Krásne vás zdravím a dnes si povieme o majstrovských číslach ako o vyrovnávačoch karmy. Táto téma je dosť dôležitá, pretože sa týka väčšiny majstrovských čísel a veľakrát sú v pocitoch viny, smutku, hanby alebo výčitok svedomia. A to im znepríjemňuje život. Keď sa pozriete na situácie vo vašich životoch, určite sa vám už veľakrát stalo, že ste niečo chceli spraviť, ale nespravili ste to, pretože ako keby mali ste taký nutkavý pocit, že to spraviť nemáte, hej? Že proste bezdôvodne ste to oddialovali. A nevideli ste v tom význam, prečo to tak je. A nakoniec sa na vás niekto nahneval, alebo niekto vám vytvoril pocit viny, alebo proste ste sa úplne cítili pod psa, lebo ste z nejakého dôvodu to nespravili tak, ako ste sa buď dohodli, alebo ako ste mali v pláne, ale proste udialo sa to úplne inak. No a toto je jeden príklad toho, že ste vyrovnávačom karmy. Pretože vy ako majstrovské číslo dokážete pracovať aj s negatívnou energiou a zvládate to. Čiže máte takú úlohu vyrovnávača karmy na tejto planéte. To znamená, že vy ľuďom ukazujete veci, ktoré robia zle, alebo ich nejakými vašimi skutkami a činmi privediete k tomu, že sa im vráti nejaká tá karma. Toto je pre vás aj dosť ťažké, pretože ak máte nejaké podvedomé vzorce, kde sú pocity viny, kde sú pocity smutku, pocity nejakých výčitiek svedomia, tak vás to dokáže dávať veľmi ľahko dole a trávite proste rozoberaním tej situácie aj niekedy aj niekoľko týždňov, čo v podstate vašu energiu ako keby znižuje a dáva vás do tých nízkych vibrácií. Vy ako vyrovnávač karmy sa potrebujete s týmto zmieriť a prijať to. To znamená, že vždy, keď sa deje nejaká situácia a vy aj chcete niečo zmeniť alebo chcete to urobiť, ale proste vždy niečo do toho príde alebo niečo, tak to treba prijať, že jednoducho vyrovnávate nejakému človeku karmu. Hej. Znie to sprosto, blbo, ale proste je to tak. Mne sa toto už dialo ako malej. Začala som si to zvedomať pred nejakými pár mesiacmi. A tým, že som si to začala zvedomovať, som si začala proste sa pozerať aj do tej minulosti. Začala som ako keby premietať znova situácie, keď som spravila niečo zlé, keď ma potrestali, alebo keď mi niekto vynadal, alebo niečo. A zistila som, že tým, že ja som proste urobila to, čo som urobila, alebo povedala, čo som povedala, tak som tomu človeku niečo ukázala, alebo niečo vrátila. Dovtedy, ako som toto zistila, som mala vždy pocity viny, proste týrala som samu seba, že prečo som taká, prečo toto takto robím, prečo nemôžem normálne dodržať slovo niekedy, že ako to robievam väčšinou, hej, prečo jednoducho som tomu človeku ublížila, aj keď som nechcela, aj keď som to mala úplne inak v pláne. A vždy som zistila, že po čase ten človek niečo zistil, čo ho posunulo ďalej, alebo mu v podstate niečo mu to ukázalo. Čiže ja som sa začala proste z tých výčitiek svedomia dávať preč tým, že som si povedala, že tomu človeku to jednoducho niečo ukáže, alebo niekam ho to privedie. A takto som toto vyrovnávanie karmy začala príjmať. Niekedy to nie je jednoduché, niekedy sú situácie, keď a hlavne pri rodinných príslušníkov, keď im začnete zrkadliť ich karmu, keď im začnete proste zrkadliť ich činy, ich skutky, tak vás to v podstate aj na jednej strane bolí. Ale vy
vy to ako keby vnímate tým, že ako, že ubližujete niekomu, ale vy tomu človeku neubližujete, vy mu len ukazujete to, čo on jednoducho vyžaruje. Vy toto neovplyvnite, pretože tieto energia, ktorú on vám posúva a vy mu ju potom vraciate naspäť. Pretože ako vyrovnávač karmy máte tento dar, že automaticky nasajete energiu toho človeka a vy mu tú energiu potom vraciate, aby ste ho uviedli na tú správnu mieru. Len keď sa toto robí nevedome, tak je to v podstate také, že ten človek si to ani neuvedomí, lebo vy ho na to nemôžete ani upozorniť. A keď už začnete toto robiť vedome, že budete vidieť, že vesmír vás proste nepúšťa ďalej, alebo nejakú situáciu vám nedovolí vykonať tak, ako by ste chceli, tak vtedy už zistíte, že aha, tak teraz asi vyrovnávam niekomu karmu, alebo vyrovnávam karmu sebe. Tu by som chcela ešte podotknúť, že vy ako vyrovnávači karmy, všetko, čo konáte, tak napríklad v neprospech druhých, že to naozaj ublíži tomu človeku alebo ublíži to nejakej spoločnosti alebo niečo, tak vám sa to vracia o mnoho intenzívnejšie. Čiže vy ako majstrovské číslo si musíte na toto dávať sakramentský pozor. Čo rozprávate, čo konáte, keď za tým nevidíte vyšší zmysel, vyšší význam. A toto je veľmi dôležité uchopiť, pretože tie výčitky svedomia alebo tie veci, ktoré vás trápia, ničia vás. Ale tomu druhému v podstate to pomôže, hej? A vy si toto musíte uvedomiť a musíte toto prijať. To je celé. Čiže toto je to vyrovnávanie karmy. A ešte by som vám chcela povedať jeden príklad. Keď som bola mladšia, tak mala som proste... Môj bratranec mal firmu a neplatil dobre zamestnancov, jednoducho nedarilo sa mu, lebo nebol k ním úprimný a tak. Čiže tu sa stala taká vec, že som mala požičaný jeho laptop, išla som vlakom a v živote som ja nezabudla takéto niečo, takéto vo vlaku, to by, no proste v živote sa mi takéto niečo nestalo. A zhodou náhod som mala vtedy jeho laptop so sebou a ja som ho v tom vlaku zabudla. Ja som zabudla v tom vlaku proste ako dosť drahý laptop a už sa ten laptop ani nenašiel. Čiže tam som napríklad vyrovnávala karmu bratrancovi tým, že on privádza ľudí do nedostatku, tak aj ja som ho ako keby priviedla do toho nedostatku, pretože mal tam programy, mal tam jednoducho projekty a no, urobila som mu tým strašnú šarapatu. A vtedy som to ešte akože nevidela, vtedy som si, bože, aká som ja smoliarka, to sa môže stať len mne, som si hovorila, mala som výčitky svedomia, ale vôbec som si neuvedomila, že ja som mu tým niečo vrátila. A teraz, keď sa na to pozerám s odstupom času, tak som zistila, že jednoducho ja som mu dosť vecí takto povracala a zase on potom vrátil nejakú karmickú záležitosť môjmu otcovi, čiže... v podstate je to také posplietané, ale vždy, keď začnete ako keby spájať tie púcle, tak prídete na to, že ste vyrovnávali v nejakom, nejakej situácii alebo nejakému človeku karmu. Budem rada, keď do komentáru napíšete, či sa vám takéto niečo stalo, alebo povedali by ste tam nejakú situáciu, v ktorej ste videli toto vyrovnávanie karmy, aby sme mohli spoločne ukázať viacerým, že ako také vyrovnávanie karmy funguje a v akých možných prípadoch sa to môže udiať, pretože to, že ste vyrovnávači karmy, neznamená, že vrátite tomu človeku to isté, čo on spravil, ale vy mu to dokážete vrátiť, vy mu to vrátite v podstate úplne iným štýlom a vy to ani nechcete. A toto je pre vás dôležité naučiť sa to prijať, že jednoducho je to vaša schopnosť, ktorou disponujete a ktorá tak ukazuje ľuďom, čo robia zle a čo by mali zmeniť. Ak sa chcete viac dozvedieť o vyrovnávaní karmy a chcete sa naučiť pracovať s vašim životným číslom, pozývam vás do workshopu, ktorý som vytvorila, ktorý začína už tento pondelok a ešte
v podstate dnes a ešte som to predložila do stredy, si ho môžete zakúpiť s 20% zľavou. Budem sa na vás veľmi tešiť a dúfam, že vám toto dá veľa a ak poznáte nejaké majstrovské čísla, kľudne to prezdieľajte. Majte sa krásne a krásny deň.